Na život človeka pôsobia dve sily. Dobrá a zlá. Samozrejme, každý by chcel byť ovplyvňovaný len tou dobrou. Život nám však ukazuje, že nie vždy je to tak a človek dokáže zažívať rôzne nepríjemnosti a tragédie. Prečo je to tak? Ako správne zareagovať a výskaže situácia ako víťaz? Dozviete sa v dnešnej 20 minútovke. Dnes sa budeme rozprávať o tom, že na život človeka pôsobia dve sily, dobrá a zlá. Prečo je to tak a ako výjsť z každej situácie ako víťaz, sa budem dnes pýtať môjho dnešného hostia, doktora Richarda Mura. Pastor Richard, som veľmi rád, že si nám obetoval svoj čas, že si prišiel do nášho štúdia. Je veľkou radosťou a cťou byť tu s vami. Výborne, našou témou dneska bude, ako sa máme správať v časoch ťažkých, ktoré prídu na kresťanov. Je to tak, že vo svete sú dve sily, jedna je tá dobrá a druhá je tá zlá. Áno, absolútne, určite. Biblia hovorí, že nebojujeme proti telu a krvi, ale proti mocnostiam, knížectvám a proti temnote. Takže naozaj sú dve kráľovstva, je Božie kráľovstvo a potom je tu kráľovstvo temnoty, diabla. Každý by chcel, aby na neho pôsobila tá dobrá sila. Prečo to tak nie je? Veľa to má čo dočinenia s našim životným štýlom, s našim modlením a veľa to má čo dočinenia s tým, že ako využívame svoju autoritu a práva. Mm -hmm. Pretože my sme telo Kristovo, tak ako som aj kázal na zhromaždeniach počas mojej návštevy, že my sme telo Kristovo na zemi a Ježiš je našim príkladom, ako máme konať. A Biblia hovorí, že čokoľvek by sme zviazaní na zemi, bude zviazané aj na nebi. A čo by sme rozviazaní na zemi, bude rozviazané na nebi. Takže máme využívať tú autoritu, ktorú v mene Ježiš máme. Napríklad, tak ako ja som prišiel z Tampy, kde bývam, tak na nás prichádzal hurikán. Tento hurikán mal zasiahnuť to moje mesto, ale čo urobila moja církev? To, čo robíme vždy, keď prichádza hurikán, Takže čo sme urobili? My sme sa zišli, modlili sme sa proti tej búrke a zahnali sme ju. A takto to robíme vždy, keď takáto búrka prichádza na nás, rovnako aj Ježiš zahnal a utíšil búrku. A veľa ľudí sa snaží všetko dávať na Boha, ale od Boha nám bola daná autorita a s ňou aj moc na to, aby sme ju využívali tu na Zemi. Áno, zlé veci sa dejú, ale aj tak uprostreto všetkého je Boh stále s nami. Je vždy tam, aby nás oslobodil, aby nám pomohol a nie je absolútne nič, čoho by sme sa mali báť. Mm -hmm. Dalo by sa povedať inými slovami, že uh, tí, ktorí nežijú s Bohom, tak na nich automaticky pôsobia tie zlé sily? Áno, lebo stále ich prirodzenosť pochádza od ich otca, od diabla. Biblia hovorí, že keď sa znovu narodíme a odovzdáme svoje životy Ježišovi, tak potom Biblia o tom hovorí, že sa stávame novým stvorením. Všetko staré pominulo a všetko je nové. A Biblia hovorí, že sme vyťahnutí z kráľovstva temnoty do kráľovstva svetla. Takže môžeme vidieť, že sme boli narodení do hriechu a teda sme sa narodili do toho kráľovstva temnoty. A preto my musíme byť znovu narodení. Takže áno, sú tu tí, ktorí, ktorí, trpia, ale musíme trpieť? No samozrejme, nie. My nemusíme trpieť, ale aj tak, aj keď trpíme, tak uprostred toho všetkého je s nami Boh. A je tu, aby nás preniesol, aby nás toho oslobodil. Každý v živote s niečím zápasí. Niekto by mohol lametať, že ja nežijem s Bohom, darí sa mi a nemám žiadne nešťastia a tragédie. Áno, aj to je pravda. A je mnoho oblastí, kde kresťania žijú, napríklad v Amerike alebo aj tu na Slovensku, kde samozrejme nie sme vo vojne, ale sú iné krajiny, ktoré sú stále vo vojne a sú tam aj kresťania v týchto krajinách. Ale aj uprostred toho všetkého je aj Biblia našim príkladom. Pozrime sa na to, ako Boh vždy vyslobodil deti Izraelové. Aj keď padli do hriechu, zaplatili za to, niečo ich to stálo, ale aj tak Boh ich z toho vyslobodil. A len preto, že žiješ v krajine, v ktorej síce neslúžiš Bohu, ale nedejú sa ti nejaké zlé veci tak aj napriek tomu je tá skutočnosť, že ak nenájdeš a nepríjmeš Ježiša ako svojho pána a spasiteľa, ak Ježiša neučiníš svojim pánom, tak tvoj čas tu na zemi je veľmi limitovaný. A ak zomrieš bez Ježiša, bez toho, aby bol pánom tvojho života, tak potom si nemá ani šancu zažiť to trápenie v živote, pretože je peklo, ktoré čaká. A Biblia hovorí, že peklo je miesto, proste nie je to miesto také pokojné, radosné, je to miesto trápenia. Dalo by sa povedať, že ak niekto prežíva nejaké turbulentné obdobie, alebo ak niekoho obklopujú ťažké okolnosti, východisko z toho je u Boha? Je to v Božích rukách, ale je to aj v moci církvy. A preto církev sa potrebuje modliť. A väčšina ľudí len tak sedí a čakajú na Boha, aby to práve Boh urobil. A čokoľvek sa deje, tak to pripisujú Božej vôle, ale nie. My sa máme modliť. Máme sa modliť za svoju vládu, za našich vodcov a lídrov. My ako církev sa musíme modliť. Musíme ísť za tou žatvou, musíme sa snažiť, aby sa priblížil Bože kráľovstvo. A áno, církev dokáže byť rozdielová. Uh... Znie to tak povyšenecky. Vy si myslíte, že keď ste kresťania, že nič zle sa vám nemôže stať? To nie je pravda. Dokonca, ak aj niekto hovorí, že keď sa stanete kresťanom, tak život bude jednoduchý, tak jednoducho klame. Rovnako, ak aj niekto hovorí, že keď budete kresťan, tak budete stále v bojsku a v boji, tak taktiež to nie je pravda. Pretože tak, ako som na začiatku povedal, že my nezápasíme proti telu alebo proti krvi, tak ten nepriateľ bude proti nám bojovať, bude nás atakovať, bude na nás v živote hádzať nejaké veci. Každý jednotlivé, či sme znovu zrodení kresťania alebo nie, tak budeme s niečím zápasiť, ale to je život. A preto máme my Božie slovo, na ktorom máme stáť, keď prichádzajú problémy, keď prichádzajú búrky. Každý jeden z nás, či sme kresťania alebo nie, budeme prechádzať nejakými skúškami. Každý sa s tým stretne vo svojich životoch. Každý jeden. Ale my máme Božie slovo, na ktorom môžeme stáť a ktoré nám pomôže, aby sme tým prešli, aby sme dnešli v tom sami, vo vlastnej sile alebo moci, ale máme Božiu milosť, aby sme tým prešli. A my budeme mať skúšky v živote, ale Biblia hovorí, že dokázanosť našej viery je vzácna pre pána. Pretože vždy, keď si niečím prechádzame, je to príležitosť, aby sme využívali našu vieru. Aby sme ju uvoľnili. A videli Božie oslobodenie. Každý si prechádza vecami. Len preto, že si kresťan, to neznamená, že nie si zahrnutý do toho, že prídu nejaké veci na teba. Mm -hmm. Ale máme to ľahšie, pretože máme Božie slovo, na ktorom môžeme stáť. Niektorí kresťania si možno myslia, že lepšie by mi bolo, bez Boha, mal by som ľahší život, lebo takto prechádzam iba s samými skúškami. To je absurdné. Je to absurdný spôsob myslenia. Pretože každý má skúšky. Každý má skúšky. A prečo by si sa len zamýšľal ísť svoj život, žiť svoj život bez Boha, keď smrť je pri tvojich dverách? Pretože nám nie je slúbený zajtrajšok. Tak prečo by si chcel žiť svoj život bez Boha a smerovať k väčšnému zatrateniu? Nie, Boh je stále s nami a je oveľa, oveľa ľahšie prejsť týmito skúškami a testami s ním a nie bez neho. Zase by niekto mohol povedať, čo sa má stať, nech sa stane. Nebudem sa predsa vzopierať osudu, nechám veci tak. To sú tí, tí istí ľudia, ktorí hovoria, že to, čo sa deje, tak to je od Boha. A to nie je pravda, znovu poviem. Ježíš nám dal do našich rúk autoritu, aby sme zviazali moc temnoty. A Ježíš povedal, že kdokoľvek by povedal tejto hore a nepochyboval by vo svojom srdci, aby sa pohla hodila do mora, tak sa mu stane podľa jeho viery. Áno, znovu poviem, každý sa s niečím stretne, ale my máme modlitbu, kde môžeme prichádzať k svojmu otcovi, kde otec môže pracovať pre nás a hýbať sa za nás. Áno, ľudia ochorievajú, pretože choroba a nemoc prichádza na ľudí, pretože pamätajte, diabol je pánom tohto sveta. Boh je Bohom, ale Bohom tohto sveta je diabol. Ale pamätajte, že on je stvorený a mnoho ľudí si myslí, že diabol je rovný Bohu, ale ani trošku sa k nemu len nepriblíži. Diabol a Boh by nemali byť ani v jednej vete. Pretože diabol je stvorená bytosť alebo proste len jednoduché stvorenie. Boh je stvoriteľom, ktorý nemá začiatok ani koniec a diabol je len stvorením. A on bol natoľko hlúpy, že si myslel, že dokáže Boha zvrhnúť z jeho trónu. A boh ho vyhodil z neba, Ježiš hovorí, že videl som blesk padajúci z neba, on bol vykopnutý z neba. Ale on nevyhráva. On je pánom tohto sveta, pretože keď Adam a Eva zhrešili, tak odovzdali svoju autoritu a nadvládu diablovi. A tak diabol je pánom tohto sveta a preto aj na veriacich prichádzajú veci. Prídu na nás nejaké veci, niečo, čo budeme musieť prejsť. Ale my môžeme pokárhať veci, môžeme pokárhať nepriateľa. A Biblia hovorí, že my premáhame. Vďaka Ježišovi. A pretože my premáhame, tak to znamená, že musíme niečo premôcť, čo príde na náš život. Ale uprostred toho všetkého my sme už premohli. Pretože sme v Kristovi a pretože Ježiš premohol, aj my premáhame. Už si to troška naznačil, ale predsa si to zopakujeme. Ľudia si môžu povedať, Boh mi dá túto chorobu, Boh mi dá túto ťažkú situáciu, aby sa oslavilo jeho meno. Dáva Boh takéto zlé veci na naše životy? Nie, absolútne nie. A vždy si pamätaj túto vec. Boh ťa nikdy nebude skúšať niečím, z čoho ťa už oslobodil. A Biblia hovorí, že nás už oslobodil z choroby a nemoci, z chudoby a nedostatku. A Boh nás nikdy neskúša. Poviem to, poviem to týmto spôsobom. Boh nás síce skúša, ale nikdy nie tým, z čoho nás už oslobodil. Nikdy nás neskúša tým zlým, pretože Biblia hovorí, že Boh je dobrý. Ľudia hovoria, že Boh môže všetko, ale nemôže. Tým myslím, nemôže klamať, nemôže zaprieť svoje slovo, nemôže nanútiť ľuďom ísť do cirkvy, nemôže ľudí prinútiť dávať desiatky, takže nemôže urobiť všetko. Takže pochop, Boh je dobrý. A Boh nikdy nedá niečo, čo je nejaké zlé na jednotlivcov. Boh nikdy nedáva na človeka chorobu. Ale sú nejaké veci, ktoré Boh dovoluje, sú nejaké veci, ktoré Boh dovoluje pre mnoho dôvodov. Ale toto Boh nikdy nerobí. Nikdy nedáva chorobu alebo nemoc na človeka. Boh nikdy nehovorí, že dám na tohto človeka chorobu, aby mi veril. Takto Boh nekoná. Biblia hovorí, že hoď vy, ktorí ste zlí, viete dávať svojim deťom dobré dary, o čo skôr dávaš Otec z nebies dobré veci tým, ktorí ho prosia. Biblia hovorí v Skutkoch 10.38, keď bol Peter pri Kornéliovi, a je to práve Peter, ktorý mal poznať Ježiša najlepšie, pretože bol súčasťou takého menšieho ušieho kruhu. A tak keď Peter začal opisovať Ježiša pri Kornéliovi v Skutkoch 10.38, tak opísal, ako Boh pomazal Ježiša z Nazaretu svetým duchom a mocou, aby robil dobré a aby stál proti tomu všetkému zlému, ktoré prichádzalo od diabla. Takže v tom verši Biblia hovorí, že Ježiš bol pomazaný a hovorí aj, odkiaľ pochádza choroba aj nemoc. Biblia nám hovorí, že diabol je utlačiteľ a Biblia nám hovorí, že Ježiš išiel a činil to dobré. Takže všetko to, čo Ježiš robil, bolo dobré. A môžeme vidieť aj v Biblii v Lukášovom Evanieliu 13, kde bola žena, ktorá sa nemohla vzpriamiť, bola zohnutá tým duchom nemoci a nemohla sa vzpriamiť. A tak Ježiš povedal tým náboženským ľuďom, ktorí boli nahnevaní, len preto, že ju uzdravil, a Ježiš im povedal, či nie je toto žena, dcéra Abrahámova, ktorú diabol poviazal? Biblia je úplne jasná v tom, odkiaľ pochádza choroba a nemoc. Boh s diablom nikdy nebude spolupracovať ruka v ruke. Boh nás nikdy nebude skúšať chorobou a nemocou, pretože z nej nás vykúpil. Prečo by nás ňou skúšal? Mm -hmm. Prichádzajú skúšky? Áno, prichádzajú, ale nikdy nie sme pokúšaní zlým. Nikdy nie sme skúšaní chorobami, nemocami, chudobou a nedostatkom. Povedali sme si teda, že na život človeka môžu vplývať tie zlé sily a vplývajú bez ohľadu na to, či človek verí alebo nie. To znamená, že máme autoritu a moc sa týmto silám postaviť. Absolútne, absolútne máme. Napríklad aj COVID je úžasným príkladom. Boh to neurobil a to je preto, že diabol je pánom tohto sveta. Tie moci, ktoré tu sú a ktoré majú v moci tento svet, tak tieto poslali. A ono to ovplyvnilo církev, samozrejme ľudí. A ľudia sa začali úplne strachovať. A len preto, že to prišlo, to neznamená, že my to máme prijať. Ja som ho nikdy nedostal. A tak ľudia sa strachovali, pretože prišla táto nákaza, tak oni jej dovolili, aby im diktovala. A miesto toho, aby praktizovali a využívali svoju autoritu a právo, a Biblia hovorí, že my sme vykúpení pánovi. Biblia hovorí, že jeho ranami sme uzdravení. Biblia hovorí, že je to duch života, ktorý je v našom vnútri, ktorý je oveľa väčší ako smrť. Pavel povedal, že zákon ducha života v Kristovi Ježišovi nás oslobodil od zákonu hriechu a smrti. A Pavel je v tomto úžasným príkladom a preto o tom aj veľa na Slovensku kážem. A keď Pavel stroskotal na lodi, a vieme v skutkoch 28 tento príbeh, keď stroskotal, a táto jedovatá zmy a tento jedovatý had vybehol z ohňa, ktorý bol oveľa viac jedovatejší ako COVID, pretože ľudia s COVIDom proste prežili. Keď ťa štipne jedovatý had, tak zomrieš. A proste Pavol nebol vôbec týmto zasiahnutý, dokonca aj tí barbári očakávali, že opuchne a zomrie, ale on neopuchol a nezomrel. A potom si mysleli, že je Boh. Ale prečo? Pretože Pavol mal to zjavenie, že on bol vykúpený pánov. Len preto, že vo svete sa dejú nejaké veci, to neznamená, že my ich máme prijať. Len preto, že vo svete sú nákazy, to neznamená, že my ich máme prijať. Nie, my sa máme postaviť na Božie slovo, na fakt, skutočnosť, že sme vykúpení pánovi. A ono to nemusí na nás prísť, nemusí sa nás to ani dotknúť. Ale keď sa dostaneš do strachu, tak otvoriš tomu dvere. A Job povedal, že čo som sa strachoval, to prišlo na mňa. A pochop, viera hýbe Bohom, rovnako ako strach hýbe nepriateľom. Sú to dvere. Keď sa začneš strachovať, tak otváraš dvere. Keď predsa len príde na niekoho ťažká situácia, aký postoj máme zaujať? Keď prichádza zlá situácia, tak vždy sa musíš modliť. Vždy sa musíš modliť a vždy musíš prichádzať k Otcovi. A pretože my sme jedno s Bohom, my máme tú jednotu s našim Otcom, tak nám Biblia hovorí, že máme smelo prichádzať k Božiemu trónu. Takže môžeme smelo prísť ako deti, nie ako sluhovia, ale ako deti. Čiže smelo prichádzame k Božiemu trónu. Máme stáť na Božom slove, máme dovoliť Božiemu duchu, aby nás utešoval. Pamätám si, keď zomreli moji starí rodiči a samozrejme som z toho bol smutný a zničený, ale ja som volal a povedal, že Duchu Svetý pomôž mi. Volaj na Boha, aby ti pomohol. Modli sa, aby ti Duch Svetý pomohol, pretože On je tvojou silou, On je tvojim Bohom. On je tu pre teba. A pamätám si, ako mi jedna z církví žena zavolala pred pár mesiacmi, vlastne mi napísala o tom, čo sa deje, čo sa deje v jej církvi, ako na ňu prichádzajú útoky, ako ju v jej práci prenasledovali a ako sa jej diali veci, ktoré sa jej diať nemali. A potom som zistil, že ju proste vyhodili z práce. A tak som ju sa snažil utešiť, dal som jej nejaké písmo, nejaké verše z Biblie, aby ju utešili. A tak som mi povedal, že pozri, Boh ti dá lepšiu prácu. Toto je skúška. Ty si sa nemodlila, aby si bola vyhodená z práce, ale je to súčasť života. Proste ťa vyhodili. Ale hádaj čo? My môžeme prísť spoločne k môžeme sa modliť modlitbu z hody, aby ti dal lepšiu prácu. A videl som ju v jednom meste práve tu a prišla mi povedať svedectvo o tom, ako za pár týždňov z ničoho nič dostala tento jeden telefonát. Aby som skrátil príbeh, získal lepšiu prácu, s lepším platom, s lepšími benefitmi. Takže áno, prídu voči nám veci, ale vždy máme toho tešiteľa, pretože Duch Svätý je s nami a on nás utešuje. Nikdy nás neopustí, nikdy sa nás nevzdá. A tak my môžeme mať pokoj uprostred búrky. Pre tá situácia môže byť taká ťažká, že povie, ja nemám silu sa už modliť a úplne ho to zlomí. A to je dôvod, prečo potrebuješ byť v dobrej cirkvi. Ako aj táto. Potrebuješ byť v dobrej cirkvi. Boh nikdy nezamýšľal, ani nikdy nechcel, aby veriaci boli niekde sami na ostrove. Boh nechce, aby sme boli samotárni. Neviem, ako to je, čo preloží, ale Boh nechce, aby sme boli samotári. Ale niekedy aj na kresťanov môžu prísť nejaké problémy a zvyknú sa dostať do takého stavu a nielen kresťania, ale aj iní ľudia sa stiahnu. Ale my sa nemôžeme stiahnuť. Preto my máme církev. A čo sa stalo v skutkoch 4. kapitole? Keď Peter a Ján išli bránou, ktorá sa volala Krásna, ten muž, ktorý bol chromý, bol uzdravený, ako výsledok za to, že poslúchali Boha, a uzdravili toho muža, tak išli za to do väzenia. A potom, ako ich pustili z väzenia, tak čo urobili? Biblia hovorí, že išli do vlastného spoločenstva. Oni neboli osamote, neboli takými samotármi, oni išli do vlastného spoločenstva. A čo urobili? Biblia hovorí, že povedali všetko, čo im kňazi povedali a potom sa začali spoločne modliť. Začali sa za tú situáciu modliť. Začali sa modliť, a Biblia hovorí, že Boh sa hýbal. Začali sa modliť, aby bol vystrel svoje ruky, aby sa diali divia zázraky. A Biblia hovorí, že prišiel Svetý Duch, to miesto bolo zatrasené a boli plný, naplnený Svetým Duchom. Takže oni išli do toho svojho spoločenstva. Nešli sa niekde oddelovať, sadnúť si do svojho apartmánu a schovávať sa. Piť alkohol a opiť sa. Toto neurobili. Nie, oni išli do svojej cirkvi k ďalším kresťanom, aby povedali všetkým o tom, čo sa dialo, aby sa za nich mohli modliť, aby ich posilnili. Na začiatku si spomínal čerstvú udalosť s hurikánom, ktorú si zažili. Je fantastické, že Boh zasiahol. A aj odborníci povedali, že to bola nadprirodzená udalosť, že zasiahla nejaká nadprirodzená moc. A pevne verím, že keď sa vrátiš, tak z toho bude veľmi veľa svedestiev, ktoré sa budú objavovať. Tak ako som povedal na začiatku, my sme sa modlili. Povedali sme Búrke, nie, nemôže sem prísť. A preto sme mali modliť by celú noc, pretože sme sa proti tomu modlili a zahnali sme ho. Ja osobne som priletel, pristal som v útorok, pretože som bol v Brazílii, takže v útorok som priletel a odlietal som v piatok, pretože som tam bol len pár dní. A viem, že veľa ľudí z tohto bolo zničených, ale viem, že naša církev sa aj počas hurikánu stará a dávame ľuďom oblečenie, dávame im jedlo, dávame im peniaze, platíme im ubytovanie. Takže ja som odletel hneď na to, ako sa tam prehnal tento hurikán. A o čom vám môžem povedať svedectvo je, že to oko, to jadro hurikánu prichádzalo smerom k nám. Prichádzalo smerom k tampe a my sme sa proti tomu modlili. A povedali mu, nemôžeš prísť do tampy. Takže čo sa týka svedectiev jednotlivcov, tak o tom neviem veľa povedať, lebo som tam bol len málo a odišiel som, ale viem a som si istý, že o veľa svedectvách budem počuť. Richard, ďakujem veľmi pekne, pozbudil si nás, ako treba vyťaziť a že sme vyťazí v Kristovi. Veľmi pekne ďakujeme. Je to veľká česť a veľká radosť. Hosťom dnešnej 20 minútovky bol doktor Richard Moore. Rozprávali sme sa o tom, že aj keď na človeka môžu pôsobiť nepriaznivé situácie a možno nejaké tragédie, Boh má zo všetkého východisko a keď sa budeme spoliehať na Boha a nie na okolnosti, tak budeme žiť život plný výťazstiev a pôjdeme od výťazstva k výťazstvu. A to vám samozrejme prajem, nech je váš život plný výťazstiev, pretože, vyznajme to spoločne, tie najlepšie dni sú stále iba predo mnou.